OK, dobre, drží to. Dobre, čaute ľudia, dneska ideme si zahrať Minecraft. Wow, normálne po 1000 rokov. To je zapli, počkaj, idem si dať troška viacej vystrieť, aby sme mali nejaké svetlo aspoň. Lebo to fakt oslepnem tých kokos. Je to radšej budú byť susedia, alebo nie, dobre, nevadí. Ty kokos, normálne, ideme si to zahrať. Koľko, jak sú to dlhé hrať? Ja viem, že 250 ľudí je tam. Ježiši, aké lagy. Musím si zvyknúť. Ty čo chceš? Dobre. Musím si zvyknúť, ja neviem prečo to mám tak, alebo ja neviem. Ale klikanie vidie pohode. Dobre, ideme si zahrať, prosím dajte like, bere žene video, čo budeme hrať to svete. A myslím si, že máš práve toho Bridge Builder 16 hráčov. OK. Tupi 37, kámo. Egvarzná klasika, proste to furt hráva nice ľudia. Ja nechápem, ako to je možné. Tupit asi si možno zahrať, alebo aj Bridge Builders. Annihilation, no to je strašne dlhé. Duel fakt nemal chuť, extrém. Koľko to hrá? Iba jeden tam je. Party Games Vysosy, ale to opakujem skoro každý deň pomaly z touto hrou. Dobre, mám sa spýtať ľudí. Ľudia, počkaj. Je tam vôbec niekto tej lobby? Dať mi check. Tunak som. Ideme sa tunak sa spýtať. Ľudia, akú hru si mám zahrať v Minecraft? Neviem písať. Nevadí. Ľudgiavku, akú... Neviem písať, nevadí. Prosím, len mi máme ešte jednu hru. Kamo, ja mám 162 000 coinov a 42 000 gameov, čo ti jebe. Haló, akú hru si mám zahrať? Oni ma ignorujú. To čo je, to si zapamätám. Kam, no udělal jsem nový account, aby tady mohl hrať. Nikto tady není. Kam, proste, ja neviem, ľudia sú v návštevách, ja neviem, proste sú s rodinou. Však to je úplne klasika, však to nie je šanca. Ja som včera bol s rodinou a som bol spokojný, predsa. Čo je ten darček? Tebe? Ja neviem. Kamo, nikto mi neodpoveda, ja neviem, boha, fakt. Vieš čo, ja idem si zatočiť koleso šťastia a to, čo mi vybere, tak to si zahrám. Takže ja sa vrátim. Moment. Kde mám skurvený tablet? Do piče. Ja to neviem čakať, lebo nikto nevie kurva odpovedať. Nikto to nevie. Boha. Takí kokoti sú jebnutí. Oni proste to ignorujú, alebo sa im nechce písať, kamo. O to tu ide. Wheel of names. No, ale ideme si to teda dať. Piče. Tak použijem iný. Wheel of names. To idem zmazať. Takže Bridge of Builders. Kamo, potrebujem si niečo zahrať, fakt. Bridge of Builders. Čo tu máme ďalej? Tupit, Egg Wars. OK. Tupit. Egg Wars. Annihilation. OK, dobre. Duels. Party Games. Duels. Party Games. Dobre, máme to. Hej, ak vy neveríte, tak mám to všetky vypísané. Piči, jak to mám ukázať, kurva? Tak, mám
Troška, tak to spravíme. Normálne mám tu všetky. A ideme si vytočiť, čo nám padne. No, ja idem si zase zahrať Egg Wars. Zase si idem hrať Egg Wars. Kámo, s Egg Warsom nedáte pokoj boha. No, je tam najviac ľudí, tak idem si to zahrať. Toto je posledný krát, čo si zahrám Minecraft v tomto roku normálne. Aj Among Us. Zase, ja neviem, 17 ľudí. Rýchlo, napoj sa, jo, za tu. Dobre. Počkaj, ideme to oznámiť. Čaute, točím video na kanál Tomasia Nostyle. Môžete sa pozdraviť. Neviem písať, čo? Dobre, ako začneme? Ty kokos, ja mám typka dvoty, toto čo je? Nikto nebude odpovedať, to je úplne jasné, bro. Hi, môj teammate. Ty kokot. Dobre. Oni už stávajú do stredu. Dobre, poďme, hrajme. Čo robí? Prečo kempujú? Čo že ty furt nejako padajú? Či sa mi to zdá? Dobre, poďme, hrajme už. Nezdržujme. Boha. To sú kokoti alebo kokoti? Ja neviem. Hop. Dobre, ideme do toho. Ježiši Kristi, aké lagy. Ty kokot. Dobre, tebe ti jebe. To sú extrém lagy. No horšie to nemôže byť. To sú lagy, ja to nejebem. Do piče vyjebaný skurvený. Čo mám s posratým internetom? Do piče. Dobre, OK. Nič dobré. A typkovia sa ma odpojili. OK, ja to... Je sa celá hra zasekla, chápeš to? Dobre, ja dávam húp. Nemôžem! Je sa zase posratý internet, kam ja to jebem do piče. No to jebem kurva. To jebem do piče vyjebanej skurvenej tam, aby sa mi toto dialo počas hry, tak nehnevajte sa internet, ale môžete sa zjebať na kde, kurva. Juj, ty kokot. Môžete sa mi ani pripojiť na server, ja to nerozumiem, proste, come on, bro. Späť na seznam server, neznámy hostiteľ. Jaký neznámy hostiteľ? No čo vám jebe? To by som, tak čo by som vymyslel tej hre? Typkové sa mi odpojili, boha. Ja neviem. Ľudia, asi som tak povedať, že zase sa aj Minecraft nezahral. Viete čo, môžete jebať na to. Rozhodne dáte odber, že to vieš, čo bude. Ak to splníte, z týchto chodopičera, kde kurva vyjebanej, skurvenej. Nezaujíma to? Dobre, vypíname na to piči a majte sa, čaute. Ja to normálne rozbijem, ja ten notebook vyhodím z okna a kámo, ja neviem.